Modlitba za Božie milosrdenstvo pre duše v očistci. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Bože, Ty si nám prikázal milovať všetkých ľudí, ako bratov a sestry, aj tých, ktorých smrť zobrala z tohto sveta. Veď všetci žijeme v Tebe, všetci sa zjednocujeme s Tebou v jednej viere a láske. Dopomôž nám, milosrdný Bože, vždy smerovať k tomuto zjednoteniu, s láskou pomáhať našim žijúcim bratom a sestrám radou a dobrým príkladom a zosnulým modlitbou a zásluhami plynúcimi z našich dobrých skutkov. Ráč prijať túto modlitbu a skrze Tvoje nekonečné milosrdenstvo, umučenie a smrť Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Spasiteľa a Vykupiteľa, zmiluj sa nad dušami zadržanými v očistci, ktoré musia konať pokánie za svoje hriechy, kým vojdu do Tvojej slávy. Zošli im Tvojho Ducha, Potešiteľa, aby ich osvietil svetlom a Tvojou milosťou a posilňoval v nádeji v Tvoje milosrdenstvo. Ráč ich voviesť do Tvojho kráľovstva a Tvojej slávy na príhovor Najsvetejšie Márie Panny a všetkých Tvojich svätých, ako aj prostredníctvom modlitby Tvojej Svätej Cirkvi a nás všetkých, Tvojich nehodných sluhov, ktorí ťa prosíme o Tvoje zmilovanie pre ne, skrze Krista, nášho Pána. Amen.